si najväčší populárny žijúci plás na svete. Hi team! We are going live. I am live streamer. Just you know why. To panka! Aha, dobrý flash. To nebol môj flash. Just you know. 54 HP down long. Hitol som ho. You are sleepy bitch. Dobrý flash. To nebol môj flash. Ja pozerám si tento smoke, dobre vie. Tuk! Zedy, ohodnož môj smoke. On ma hitol cez smoke, chápeš to? On ma hitol cez smoke! Takú palicu. Bude naľavo. Naľavo bude. Tu naľavo. Tu naľavo. Hľadám ho pozor. Ja som povedal, že to je long! Neviem ako, ale... 93 HP down. Video môžete lajkom, dislajkom, môžete kúknúť na naše minulé videá. Pozrite sa aj na Klokerov kanál. Čauko.